tomto roku oslávi základná umelecká škola v Holíči okrúhle jubileum 40 rokov založenia. Program podujatí, ktoré pri tejto príležitosti škola pripravuje, otvorila vernisáž výstavy, ktorá sa uskutočnila vo štvrtok 31. marca. Po úvodnej skladbe Antonína Dvořáka Dumky v podaní učiteľov základnej umeleckej školy Holíč Františka Plhala, Romana Blahu a Margity Jurigovej privítal účastníkov vernisáže riaditeľ školy Peter Kovárik. Ako vo svojom príhovore okrem iného povedal, toto otváracie podujatie celého programu oslav 40. výročia založenia školy je príležitosťou, pri ktorej sa stretávajú generácie umelcov, absolventov či učiteľov výtvarného odboru. Svoje práce v Malej sále Domu kultúry v Holíči prezentuje 13 bývalých absolventov a bývalých i súčasných učiteľov Holíckej základnej umeleckej školy. Je to taký dôstojný príspevok tým oslavám 40. výročia založenia školy, že aj ten výtvarný odbor, ktorý je o 10 rokov mladší, začínal v školskom roku 1975-1976, sa prihlásil k tradícii školy veľmi takou zaujímavou výstavou, ktorá vlastne ukazuje 13 vystavujúcich autorov, z toho je 6 absolventov bývalých, ktorí niekedy na školu chodili a pokračujú vo svojej umeleckej činnosti aj ďalej, a potom 7 pedagógov, ktorí tu pôsobili, z toho 3 učiteľky sú v súčasnej pôsobnosti. Je to taký prierez ich tvorivou činnosťou. Prekvapujúco najviac sú zastúpené disciplíny užité umenia, keramika a fotografie, potom je to všestranná kresba a ešte najmenej je zastúpené maliarstvo a grafika. Dokazuje to takú životaschopnosť tých absolventov školy, že kedysi tu začínali, nezabudli na školu a ďalej rozvíjajú svoje tvorivé cítenie v týchto náročných disciplínach výtvarného snaženia, a tí pedagógovia zase na druhej strane ukazujú tiež svoju tvorivosť ako základnú súčasť toho pedagogického procesu, že ten učiteľ musí na vlastnom príklade ukázať žiakom a odhaľovať tajomstvo výtvarného vyjadrenia práve tým svojím príkladom, tým svojím prístupom. Výtvarný odbor, vtedy ešte ľudovej školy umenia, bol založený riaditeľom Františkom Plhalom. Prvou učiteľkou sa stala Jana Suchovská-Kazičková. Zo svojho pôvodného sídla na základnej škole na Školskej ulici sa odbor po 3 rokoch presťahoval do historickej budovy na námestí 1. mája, neskôr na námestie Mieru do objektu terajšej mestskej polície a napokon do svojho terajšieho sídla v budove Fajansi. Od októbra 2004 využívajú mladí výtvarníci v priestoroch základnej školy na Kolárovej ulici úplne nové 3 triedy, kabinet, zborovňu i hygienické zariadenie. Z výtvarného odboru základnej umeleckej školy vyšlo množstvo talentovaných žiakov. Práce viacerých z nich ponúka verejnosti práve prebiehajúca výstava v Holíckom dome kultúry. Návštevník tu nájde vyše 60 prác z oblasti maľby, kresby, grafiky, užitého umenia, ale i keramiky a fotografie, ktoré tu majú najväčšie zastúpenie. Ako povedal kurátor výstavy Štefan Zajíček, výstava je dokumentom, že absolventi sú aj po ukončení školy životaschopní a že pokračujú v umeleckej tvorbe, ktorú tu predčasom na škole v Holíči začínali. U pedagógov je to zase možnosť poskytnúť vlastný príklad svojim žiakom, ako majú odhaľovať tajomstvo umeleckého vyjadrenia.